V rámci projektu Ministerstva kultúry Obnovme si svoj dom bol v roku 2014 realizovaný archeologický výskum v exteriéri rímskokatolíckeho kostola v našom meste. Cieľom výskumu bolo overiť predpokladané staršie stavebné fázy kostola. V pastoračnom centre sa konala prezentácia výsledkov archeologického výskumu kostola narodenia Panny Márie. Prvá etapa bola realizovaná v roku 2014 v rámci programu Ministerstva kultúry Obnovme si svoj dom, ktorého cieľom bolo zachytiť predpokladaný priebeh staršej románskej dvojvežovej baziliky. V tej prvej sezóne sa nám podarilo zachytiť v priestore, kde sa predpokladali architektúry, ktoré by mohli naznačovať staršiu sakrálnu stavbu, polobľúk, ktorý by naznačoval nejakú stavbu centrálneho charakteru. Hoci sa výskumom nepodarilo zachytiť žiadne múry, ktoré by potvrdzovali túto skutočnosť, nájdená bola iba časť kruhovej stavby a kostrové hroby, ktoré boli datované do obdobia novoveku. A samozrejme potom ako také tie dva architektonické prvky, to znamená tie dva polobloky, ktoré na jednej strane istým spôsobom vytvárajú jeden podrysný celok a na druhej strane tie múry vám majú troška odlišný charakter a sa našli v dosť odlišnej hĺbke. Celkovo tieto faktory vyvolávajú nové otázky. Na základe výsledkov minuloročného výskumu sa pokračovalo v prácach i v tomto roku. 16 študentov archeológie si vyskúšalo prácu v teréne, ako aj spôsoby dokumentácie a spracovania nálezov. Hnutelné archeologické nálezy boli odborne prevzaté realizátormi výskumu do úschovy a v podstate zostanú na teraz uložené v ich odbornom depozite na spracovanie. A čo sa týka nehnuteľných nálezov, čo sú zistené architektúry, tie samozrejme zostávajú na mieste, budú zabezpečené proti poškodeniu a pravdepodobne na teraz budú len prisypané, aby nedochádzalo ich deštrukcii. Súčasťou tohto semináru bude prezentácia fotografií, alebo teda prezentácia grafická a potom aj prehliadka priamo miesta, ktorá bude lektorovaná. Takisto si môžu pozrieť aj kaplnku a kryptu. Celý prieskum bol realizovaný s finančnou podporou Ministerstva kultúry vo výške približne 13 000 eur. Z toho 5% bolo hradených z vlastných zdrojov Farského úradu. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.